Hovorili sme o čítaní a ja teraz, aby som nehovoril len tak nejako chimericky a tak abstraktne, tak vám ukážem niekoľko kníh, pri ktorých sa nepomýlite, keď sa do nich začítate. Verím, že viacerí z vás už viaceré tieto knihy, alebo možno aj všetky, poznáte alebo poznáte tie mená. Tak kto by nepoznal meno Lewis Carroll, ktorý napísal nesmrteľnú knihu Alica v krajine zázrakov a za zrkadlom. Je to taká učebnica fantázie, je to taký základ takej fantazijnej literatúry, ktorá vás môže osloviť. A slovenskí autori nezaostávajú za tými svetovými. Toto je môj kamarát Janko Uličiansky, ktorý napísal knihu o knihách, pretože tá hrdinka negramotná analfabeta, ináč všimnite si, aký je to úžasný názov, že analfabeta negramotná vlastne zažíva svoje dobrodružstva s hrdinami iných kníh. Taký slovenský bard, už hádam najstarší slovenský spisovateľ žijúci, ktorý píše pre deti a môj učiteľ, k tomu sa vždy hrdo hlásim, môj učiteľ v literatúre pri písaní je Ľubomír Feldek. Či si od Ľubomíra Feldeka zoberiete nejaké rozprávky, alebo príbehy, alebo básne, alebo aj texty piesne, alebo aj preklady, tak všetko je to úžasné, je to skvelé, pretože Ľubomír Feldek je naozaj majster slovenského jazyka. Ďalší taký klasik, ktorého nemusím vám predstavovať, ale neviem, či ste čítali aj také menej známe rozprávky, alebo či ste ho dokonca nepoznali iba z animovaných filmov, čo je síce chválihodné, ale kniha je kniha, písmenka sú písmenka, literatúra je literatúra, takže je to Hans Christian Andersen. Nemusíte mať takéto luxusné vydanie s takýmito zlatými stránkami a bohato ilustrované. Tých vydaní Hansa Christiana Andersena je oveľa viac. A tu si všimnite, že spisovateľ nemusí vymýšľať nejaké mysteriózne deje, nejaké fantastické bytosti, nejaké netvory, potvory, príšery, že dokáže napísať rozprávku o obyčajnej ihle alebo topánke, jednoducho o veciach, ktoré sú okolo nás, o neživých predmetoch, ktoré ich dokáže oživiť. A takto sa učme od týchto majstrov aj my. Napísal som nedávno knižku Kto vie, Čikovia, a keď som tak trošku ako pátral, že kde sa vo mne zobrala tá akoby túžba napísať knižku o takých malých ľudkoch, tak som si spomenul, že mal som aj ja rád veľmi príbehy o takých vymyslených človečikoch a jedni sa volajú Muminovci. Napísala to pani Tove Janssonová, ktorá si tieto knihy aj sama ilustrovala, pretože bola aj ilustrátorka, maliarka a grafička. A deti majú tieto príbehy rady, takže pokiaľ máte rádi takýto druh literatúry a radi by ste písali o niečom takom vymyslenom, nie ako Andersen o topánkach alebo o starej žehličke alebo lampe, tak Tove Janssonová je taká učiteľka práve tohto druhu literatúry. Ľubomíra Feldeka sme už spomenuli. Je to taký náš Pavol Dobšinský v súčasnosti, ale s týmto majstrom Pavlom Dobšinským sa stretol aj v tejto veľkej knihe, pretože sú tam slovenské ľudové rozprávky. Takéto hrubé knihy nemusíte čítať od prvej strany po poslednú. Niekedy stačí, keď si tak predistujete, prečítate si nejakú rozprávočku alebo pár riadkov, pozriete si obrázky, pretože dobrý spisovateľ musí mať aj dobrý zrak. Za všetkých básnikov ďalší môj učiteľ Štefan Moravčík, ktorý sa hral so slovami, ktorý zo slovenčiny dokázal vydolovať neuveriteľné kumšty, neuveriteľný vtip,
šťavnatosť a sú to celkom krátke básničky. Môžete túto knihu nájsť už asi iba v knižnici alebo na antikvariatoch, ale môžete si nájsť iných básnikov, Milana Rufusa, Lubomíra Feldeka, Jána Navratila, Daniela Heviera, to nie je povinné, a ďalších, Miroslava Válka, pretože aj keď sa rozhodnete, že budete písať prózu, nikdy nie je na škodu, keď bude aj prozaik čítať básne, a zase naopak, keď chcete písať iba básne, tak vás veľa naučí aj čítanie a písanie prózy. Dokonca, dneska to je také dlhšie, ako si to uvedomujem, ale mám tu ešte knihy, ktoré sú možno k vám ešte oveľa bližšie, a môžete čítať aj knihy, ktoré možno tí prísni literárni kritici označujú, to je taká druhá liga alebo tretia liga, tak to sú tieto súčasné knihy, ktoré určite poznáte. Denník odvážneho Bojka. Takže buďte aj vy odvážni, nebuďte bojkovia, pustite sa do kníh, do prvej knihy, ktorú zoberete z police, máme otcovi, babke alebo staršej sestre alebo mladšiemu bratovi, a čítajte, pretože každý spisovateľ musí viacej čítať ako písať. Dohovoril som.